Včera večer sa to začalo. Naše hlavné mesto patrí Rómom, či presnejšie povedané rómskej kultúre, zvykom i tradíciám. Začal sa totiž ďalší ročník svetového festivalu Gypsy Fest. Kúsok z neho máme teraz v štúdiu. Hajja dobrička, Romale, kibitka, bez pašmande Nikoličaj, Srbijanka. Festu kapela Sare Roma. Hanka, máme malé štúdio. A ja budem si myslím, ešte musieť niečo urobiť. Teraz prechádzali aj ženám, aj mužom zrak úplne. Jozef Šivák, riaditeľ Gypsy Festu, vítajte u nás v štúdiu. Predpokladám, že robili takú úspornú choreografiu. Že úspornú, pretože úplne, nemohli. Museli sa prispôsobiť vášmu štúdiu. Celé, budeme to musieť prerobiť. Ale poďme teraz k Gypsy Festu. Sare Roma budú vystupovať dnes v Bratislave? Dnes, večer o 20. na hlavnom námestí. A Gypsy Fest sa ale začal už včera. Gypsy Fest sa začal včera, a to rekonštrukciou romsko-neromskej svadby. Čo to je romsko-neromská svadba? Romsko-neromská svadba je, bolo to divadelné predstavenie, v ktorom účinkovali viacerí známi herci. A my sme vlastne týmto celým chceli povedať to, že nie je dôležité, či ste Róm alebo nerom, ak sa dvaja ľudia ľúbia, tak nie je dôležité. Čiže tam boli pospájané zvyky aj rómske, aj nerómske. Aj nerómske, samozrejme. Tak, to ale možno bolo aj zaujímavé, že tam sa ukázali práve tie tradičné rómske rituály, mm-hmm, ktoré v minulosti nesmeli chýbať na žiadnej rómskej svadbe. Ale toto už nestihneme, nie, lebo to bolo včera. Čo stihneme od dnes? Od dnes, tak o chvíľu začína na hlavnom námestí prezentácia s názvom Rómovi, ako ich nepoznáte. Je možno zaujímavá tým, že ľudia budú môcť vidieť rómskych policajtov, rómskych vojakov, zdravotných asistentov, ktorí priamo pracujú v teréne,
A samozrejme nejde iba o to, že budú stať v nejakých stánkoch, ale pre ľudí si pripravili aj nejaký program, takže okolo idúci napríklad budú merať zadarmo krvný tlak, alebo budú mať prezentáciu, ako by to fungovalo, ak by sa dostali do situácie, že došlo k pôrodu. Mm-hmm. A samozrejme aj vojaci tam majú nejaké vozidla, takže pozývame všetkých určite na hlavné námestie. A Sáre Roma, oni budú mať samostatný koncert? Oni majú samostatný koncert, pretože majú spevackú tanečnú show Gypsy Baron a práve s tou sa predstavia po prvý raz v Bratislave. A bude to tiež všetko na hlavnom námestí? Všetko na hlavnom, žiadne vstupné, čiže vítame kohokoľvek a budeme radi, ak sa ľudia prídu pozrieť. A poďme teraz na piatok. Na piatok. Festival začína o 13. S prievodom všetky rómsky. Áno, ono to začína na obchodnej, ide sa do historického centra a zaujímavé je možno na tomto, že všetci rómsky umelci, ktorí sa účastňujú festivalu, budú v tradičných rómskych krojoch, budú mať nástroje, budú putovať. Aj z tých vlanejšieho vlastne ročníka sa nám ukázalo, že táto akcia je veľmi úspešná u divákov. Láka aj turistov do Bratislavy, pretože ľudia sa začali pridávať do toho sprievodu. No a program vyvrcholí večer o 20. hodine záverečným gala programom tiež na hlavnom námestí a ľudia sa môžu tešiť napríklad na Sendrejovcov, maďarskú kapelu Lérom. A to bude v piatok všetko? To je všetko v piatok. Ja si myslím, že sa to ťaháš do víkendu. Nie. Máme tento rok takú zmenu. Predtým vždy to bolo, že v sobotu končil festival, ale my sme sa trochu museli nejako prispôsobiť, takže končí v piatok. A to som chcel povedať, že ľudia sa môžu tešiť na veľkú hviezdu Richarda Kvieka. S poľskými koreňmi. A jeho poznajú Rómovia na celom svete, takže je to pre nás taká pre Rómov, taká mega star. A robí muziku akú? Lebo priznal sa, že ja ho nepoznám. Jasne. On je pastor. Dosť často sa teraz hovorí, že Rómov mení náboženstvo. Uh-huh. A je to práve tá taká alternatívna, poviem v úvodzovkách, náboženská viera, ktorá strašne sa dotýka Rómov, mení, že ja neviem, nepijú, posielajú deti do škôl, nefetujú. A mení ich to. Dokonca aj na Slovensku vznikla taká štúdia, tuším pred niekoľkými rokmi, že dôsledkom tejto viery sa zmenilo 200 000 Rómov. Tak dúfajme, že k tomu prispieje Gypsy Fest. Ďakujeme za takú maličkú pozvánku. Máte možnosť, Gypsy Fest je v plnom prúde. Vám ďakujeme za návštevu. Do zajtra, do večera. Ďakujeme veľmi pekne.